Dobrý večer prajem, moje meno je Timotej Lavko a som z iniciatívy Občianska Nitra a vítam vás na tejto ďalšej diskusii v spolupráci s Chill Out Barom, ktorý nás hostí, a som veľmi rád, že dnešné pozvanie prijal politický komentátor denníka SME Peter Tkačenko. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ja ďakujem, že si našiel čas a prišiel si k nám do Nitry. Hovoril si, že si tu není často, takže som rád, že si mal aspoň máš takýto výlet trošku. A začnem ako keby asi in media res, a keď sa pozeráme dneska, že kde sa nachádzame, čo sa deje na Slovensku, že si skôr skeptik alebo optimista, my sme sa síce bavili predtým, tak povedz, že kde sa nachádzame teraz, čo sa tu deje, že vidíš to nejak ružovo alebo čierno? Ja sa tým aj netajím, v zásade toxický optimista. Aspoň Arpa to tak nazýva, že toxický optimizmus, lebo proste optimizmus od určitej hranice už je škodlivý. Hej? Keď si vravíš, že to bude dobré a tak, stačí počkať. Ale v zásade si myslím, že bude to dobré v zmysle, nebude to katastrofa, jadrová vojna a umrieme a bieda a hlad. To nie. Sme ale v ťažkej situácii, to úplne bez pochyby máme... Poviem to inak, ale potom sa ešte asi budeme rozprávať o takých podružných. Oni sú to dôležité veci. Že stav verejných financií, ako máme rozhádanú spoločnosť a tak. Ale pre mňa to najkľúčovejšie, čo je pre Slovensko, tak je, že sme uprostred, ešte nie búrky, ale také, že už nad tými oceánmi všeličo fúka a Slovensko je príliš malá loďka v tomto zmysle, aby sa udržala v bezpečí sama o sebe. A v tomto zmysle je pre mňa najťažší zločin slovenskej vlády to, akým spôsobom vystavuje Slovenskú republiku rizikám. A o to horšie to je, že predseda vlády, keď rozpráva o tom, v akej sme situácii, tak on to pomenúva v zásade veľmi, veľmi správne. On hovorí, máme tu rozpad medzinárodného poriadku, veľkí hráči si robia, čo sa im zachce. Európska únia z rôznych dôvodov, ku ktorým sa potom dostaneme z objektívneho hľadiska, nie je schopná sama o sebe tomu čeliť. Z čoho mne vychádza, že tak si budem hľadať silných spojencov, ktorí v našom priestore majú schopnosť nastolovať poriadok, prosperitu, nejakú existenciu Slovenskej republiky. To nie je samozrejmosť. No akurát predsedovi vlády Slovenskej republiky z toho vyšlo, budeme všetkých oplúvať a do všetkých kopať. Hlavne teda najviac do tých, ktorí garantujú našu existenciu, bezpečnosť a prosperitu. Čo ešte zatiaľ môže vyzerať tak, však sme suverénna republika, sme plnoprávny člen Európskej únie, no tak samozrejme, že im budeme rozprávať, čo chceme. Ono to znie na prvú dobre, akurát potom, keď sa naozaj... som na jazyku, že rozhorí búrka, to je nezmysel, búrky nehoria. Keď sa rozhorí ten plameň a príde tá medzinárodná búrka, bodaj by neprišla, ale ak naozaj príde, tak Slovensko sa ocitne v bezvýchodiskovej alebo veľmi ťažkej situácii, keď ostatní hráči v Európe, tí silní, ja to veľmi zjednodušene poviem, alebo zhrniem do geopolitickej osy, ktorou je dnes, podľa mňa bez pochyby, Paríž, Berlín a Varšava, čoraz viac. A títo hráči, keď nebudú mať záujem na našej bezpečnosti a prosperite, ja som veľmi zvedavý, ako my si tam poradíme. Takže z tohto hľadiska Slovensko je na tom síce zatiaľ relatívne dobre, ale vystavuje sa úplne zbytočne naozaj existenčným rizikám. Z tohto ja mám hrôzu. No ty si to už načrtol vlastne ten globálny kontext a toho, čo sa ide diať. Ale ja by som sa ešte chvíľku udržal ako keby u nás doma, lebo to, aby sme to ustali v tom globálnom kontexte, musíme tu nejak fungovať. A ja sa chcem ešte ako keby trošku ešte pristaviť pri tom našom fungovaní, že keď sa teraz pozrieme na slovenský politický systém, súčasnosť ako funguje, na parlament, či funguje na právny štát, že poďme ešte do tejto témy, že ako to vidíš s právnym štátom, parlamentom a tak ďalej, že či toto vieme ustať, aby sme potom následne mohli ustať tie veci, ktoré si načrtol. Skúsim. My máme trochu smolu a trochu aj šťastie. To, akú máme vládu, ako je... Tak ja neviem vlastne odkiaľ začať. Vieš, my máme na čele vlády, a teraz to myslím bez irónie alebo niečoho zlého, máme duševne raneného predsedu vlády, ktorý v
podstate aj slovami Andreja Danka. On nie je v stave byť predsedom vlády. Že on nie je schopný plniť svoju funkciu. Toto hovorí koaličný partner, predseda koaličnej strany a ja s ním súhlasím. Potom tento ranený predseda vlády, jemu záleží len na tom, dnes v zásade, aby si udržal tú moc, ktorú má, z dôvodov, ktoré tiež môžeme inde rozoberať, ale proste tak to je. A úplne rezignoval vlastne na akékoľvek formálne poriadky riadenia štátu. Na čom mu kedysi v zásade záležalo. Parlament pod jeho vedením, alebo parlament, keď on bol predsedom vlády, tiež hľadal všelijaké skratky a opozícii nepomáhal a tak, ale v podstate sa dodržiavali aspoň zákony. Dnes na to už úplne rezignujú. Mnohé veci my v podstate prechádzame už mlčaním, lebo sme si na to zvykli, ale to, akým spôsobom parlamentná väčšina oklieštila práva opozície, to sme tu, ja si to vlastne nepamätám. Možno, že za tretej vlády Vladimíra Mečiara, akurát to ja som za sebou, tak povediac, stiahal kačičky, takže to si príliš nepamätám, ale odvtedy, akákoľvek bola situácia, takto ďaleko to nikdy nezašlo. Že si vláda povedala, že my nebudeme proste rokovať o návrhoch na odvolanie vlády a budeme ignorovať ústavný zákon o rozpočtovej zodpovednosti a proste nepožiadame o dôveru. To je naozaj také, to je v podstate zarovno s tým, až v ústave napísané, že vláda po ustanovujúcej schôdzi parlamentu podá demisiu. Tak toto je, ako keby si vláda povedala, že my tú demisiu nepodáme. Lebo však čo? Tam tiež nie je napísaný žiadny termín, hej, že dokedy ju má podať, alebo tak, že či je to týždeň, alebo mesiac, alebo rok, alebo hocičo. Čiže v tomto my sme naozaj že v úplne rozbúranom stave a povedal by som, že vlastne tu nastupuje nejaká autokracia, alebo možno nejaký autoritársky režim, alebo niečo také. Akurát, a tam sa dostávame paradoxne k tomu dobrému, tá koalícia jednak je pomerne slabá, pomerne. Oni tú 78 devinu si držia, to, na to, aby sa udržali pri moci, im to stačí a bude stačiť, ale vlastne na nejaké konzistentnejšie obsadzovanie štátu, môžeme si to ilustrovať Maďarskom, na takéto Orbánovsko-Fidesovské obsadenie štátu, oni na to, možno na to majú ambíciu, možno, ja im do hlav nevidím, ale nemajú na to schopnosti a vlastne takú tú autentickú vôľu a drive za tým ísť. Čiže oni búrajú štát, ktorý tu bol, alebo ešte z časti je, ale pozitívne je, že nebudujú nič nové, to svoje. Môžeš sa na to dívať aj rôzne, čiže keď oni odídu, zostane tu rumovisko, to je pravda, ale na tom rumovisku sa ti predsa len lepšie bojuje, aby si ho obsadil, ako keby si postavili nejakú naozaj funkčnú pevnosť. My sa dostaneme samozrejme ku všeličomu, čo ako si oni obsadzujú niektoré miesta, že niektoré kóty sa snažia si budovať, ale to je naozaj nič v porovnaní s takým tým premysleným autoritárskym štátom a konsolidáciou moci, či už v médiách, silových zložkách, bezpečnosti. Toto oni v skutočnosti nerobia poriadne. Oni si zabezpečujú beztrestnosť, ale tam to v zásade končí. No si to načrtol, lebo ja Maďarsko tiež som doteraz používal ako také porovnanie, že tam to išlo plne to salámovou metódou, ako keby budovanie tej autokracie Orbánovskej a že táto naša garnitúra to sa snaží nejak rýchlo kotrmelcom proste dosiahnuť a zjavne už ako keby nemajú ten čas, čo mal Orbán. Ale že či si myslíš, že to ako keby stihnú udržať, hej? Že máme rok do komunálnych volieb, potom následne budú parlamentné, a teda do komunálnych už sa to je menej času a potom nasledujú parlamentné, že či to stihnú udržať, lebo si povedal teda, že tá koalícia nie je silná, že myslíš, že to vydržia? Dovtedy to vydržia, toto som si v zásade istý, toto si Robert Fico postráži. Oni boli v rizikovej situácii, to je koľko? Asi vlastne pred rokom to bolo, keď bol zablokovaný parlament a naozaj bolo vidno, že tá koalícia v parlamente nefunguje a to bola vina Roberta Fica. To bola proste jeho práca, aby to upratal a on na to dlho to ignoroval a keď už to ale bolo naozaj na spadnutie, tak ja používam taký obraz, že zišiel z lôžka a teda tú prácu urobil, nejak to ulepil. Podľa mňa v mnohých veciach zle, alebo tak lajdácky by som až povedal, ale zalepil to tak, aby to fungovalo a hlavne on má v tej koalícii absolútnu dôveru, autoritu.
dneska som za okolností nahrával podcast pre Smečko, tak som to tam ilustroval tak, že nie som odborník na stredovek a podobne, ale na takéto hry. Ale si to tak laicky predstavujem, že vtedy si mal nejakého monarchu, panovníka, cisára a pod ním bol trebárs ten dvor, kde sa diali tie intrigy alebo rôznych vazalov, ktorí sa medzi sebou bili a oslabovali mocnárstvo. Hej? Tak podľa mňa rozumný vládca sa snažil tých vazalov nejak upratať, tak aby to mocnárstvo bolo konsolidovanejšie, pevnejšie a silnejšie. A taký ľahostajnejší, ten si povedal, že kým nejdete po krku mne, hej, to si postrážim, ale inak si tam robte, čo chcete. A toto je v zásade teraz model Roberta Fica. Ale tá lojalita tam je nespochybniteľná, takže akékoľvek výhrady oni majú, v podstate vždy druhým dychom povedia, ale my túto vládu neohrozíme a to je pre Roberta Fica prvé, druhé až 27. a potom ide niečo ďalšie. Hej, no zatiaľ vidno, že nech príde akákoľvek prekážka, tak ju zalepia, aby to vydržalo a už tam bolo, hej, teraz naposledy poslanec Ferenčák im odišiel. Ale... Nie len to, poslanec Ferenčák, veď aj to nie je zanedbateľná vec, keď vlastne koaličný poslanec donedávna predseda výboru európskeho, čo ináč mimoriadne vážna šarža, to si málo kto uvedomuje, tak on obviňuje ministra vnútra zo zneužívania moci, čo je alebo teda zneužívania kompetencií. To je vážny trestný čin. Tam sú ďalší členovia vlády. Myslím, že Tomáš Taraba obviňuje Rudolfa Huliaka, že on z verejných peňazí upláca komerčnú televíziu, v tomto prípade myslí Markízu, na to, aby o ňom pozitívne informoval. Ďalší vážny trestný čin. A týchto by sme našli naozaj mnoho. Toto v žiadnom normálnom svete by nemohlo takto byť. Predseda vlády by si ich dávno zavolal na koberček a povedal by, že veď vy môžete mať nejaké spory, ale to sa rieši úplne iným spôsobom, než že sa postavíte pred novinárov a začnete toto rozprávať. No to sa tu deje, vravím, v každom normálnom svete by taká vláda buď už padla, alebo by bola tesne pred pádom, alebo pred závažným upratovaním. Tu ako keby sa nič nedialo. A na tom toto podľa mňa doplňa obraz tej ľahostajnosti, čo ma trochu náplňa optimizmom, že oni pri týchto konfliktov síce stihnú veľmi výrazne rozmontovať ten štát, ale, a to už sa dostávam k tomu, čo si naznačil, ja vidím veľmi ťažký a až poviem tak málo predstaviteľný scenár, aby sa udržali pri moci po voľbách. Lebo toto, a to je podľa mňa prejav tých politických zákonitostí, ono sa to nerobí preto, lebo za to sa platí politická cena, strašne vysoká. No, tak oni mu podľa mňa zaplatia. Tak to dúfame, ja si myslím, že spomenuli sme ten parlament, tam nie len to, že sa nerešpektujú ako keby ústava a tak ďalej, plus vidíme prijímanie zákonov z rána do večera a podobne. Ja si tiež teda nepamätám tie mečerovské časy, ale mám taký pocit, že toto oni ešte zvládli ešte viacej prekonať ako tie časy v parlamente. A druhá vec pre mňa teraz zaujímavá je ten právny štát, lebo pre mňa je to taká téma, ktorá je taká opomínaná ako keby bežnou verejnosťou, že nejaké súdy, nejaké ako keby zmena ako keby trestného zákona a tak ďalej, že to je také zložité, ale pre mňa je to možno ešte viac kľúčové v tom štáte, lebo ako keby ak nám nefunguje právny štát, tak základná istota pre mňa ako keby padá bez ohľadu na parlament a tak ďalej. Že čo si o tomto myslíš, že musíme to len nejak vydržať, pretrpieť, máme tu Čurilovcov a tak ďalej, že presne aj ten Ferenčák je tiež príklad toho, že hovorí o tom, že minister vnútra na objednávku ako keby vyšetruje jeho a tak ďalej, že toto nejak akože prečkať iba, alebo neviem, nejak sa proti tomu postaviť, alebo čo s tým robiť? Ja neviem, no, čo iné by si s tým chcel robiť. A to musíš prečkať, ale tu zase sme podľa mňa v tej lepšej fáze, že keď si naznačil ten trestný zákon, hoci pri Čurilovcoch mi to nebude úplne fungovať, ale dopoviem, že to je ešte tá lepšia časť, keď prepúšťajú ľudí z väzení alebo manipulujú trestným procesom tak, aby svojich ľudí buď dostali na slobodu, no proste zaistili si bezpečnosť a osobnú slobodu, tak toto povedzme. Lebo je horší scénár pri budovaní autokracie, keď tie uvoľnené miesta vo väzeniach zaplníš. Hej? Tak nebudeme tu mať voľné lôžka, no tak niekto by tam mal byť. Tam sa dostávam trochu k tým Čurilovcom, lebo to je zjavne politicky motivované prenasledovanie.
Akurát sa mi stále zdá, že veľmi neúspešné. Tam opäť narážame aj na ich kompetenciu, teda to naozaj dovršiť a potom ako keby asi aj na ambíciu zlomiť ten právny štát cez kolene a že naozaj tých ľudí odsúdiť a poslať ich do väzenia. V tomto podľa mňa do veľkej miery ich brzdí aj naše členstvo v Európskej únii a s tým spojené veci, pretože proste sú nejaké limity a oni sú existenčne závislí od dotácií z Európskej únie, takže oni si podľa mňa aj úzkostlivo strážia túto hranicu. V podstate aj to prenasledovanie je podľa mňa skôr politicky motivované v zmysle, aby svojim voličom dali najavo, že my si tu nejakým spôsobom robíme poriadky, lebo to bol tiež jeden zo sľubov, ktoré pred voľbami dali. No tak sa to snažia nejako simulovať. Veľmi dúfam, že v tomto sa mýliť nebudem a nedospeje to k tomu, že by tých ľudí naozaj zatvárali. Zatiaľ to tak nevyzerá a podľa mňa ani vyzerať nebude. A čo sa týka takej všeobecnej roviny právneho štátu, to ja sa priznám, že tam už prichádzame k odborným témam a tam ja ako politický komentátor som slabší. V pohode, ja som rád. Nečakal som, že ešte vlastne na tomto nájdeš niečo pozitívne, že vlastne nie, že prepúšťajú, ale mohli by nás aj zatvárať, takže stále sme na tom ešte vlastne dobre. Takže to je fajn. To je prejav toxického optimizmu asi, no, pripúšťam. Dobre, ako keby, že hovoríme o tom, že ako veľmi už sme v autokracii, alebo ako k nej smerujeme, toto boli jedný z tých bodov a ja chcem prejsť na ďalšiu tému, ktorá sa toho práve týka a to sú ako keby slobodné médiá. A že ten pohľad, čo sa teraz deje v STVR, hej, a samozrejme tie nekonečné, alebo teda už tak klasická kultúra garnitúry, že niektorých novinárov vyčleňuje, s niektorými sa bavia, s niektorými nie, útočia na novinárov a tak ďalej, že ako vidíš teraz toto, že ako ďaleko sú v tomto, ako sa im to darí, že ako veľmi na to dávať pozor. Toto je jedna z vecí, ktoré v úvodzovkách, alebo ironicky povedané, im ide lepšie ako tie ostatné, lebo oni tú mediálnu scénu už do veľmi slušnej miery ovládli. Keď si zoberieš bulvárne médiá, to bola vždy veľmi silná päsť voči Robertovi Ficovi. On si na ne dával extrémny pozor, preto nechcel provokovať takým nejakým papalášstvom a tak a dával si pozor na to, aby nerástli mzdy poslancov alebo proste aj kauzy naozaj, keď si zoberiem veci, kvôli ktorým odstupovali ministri za prvej vlády Roberta Fica, tak dneska by si dostal vynadané, keby si sa na to spýtal na tlačovke. To je možné jednak vďaka tomu už rozdraperému parametru ich vlastnostiam a nastaveniu, ale aj tým, že bulvárne médiá sú v podstate oklieštené, tým, že ich dostala do rúk Penta, oni, ako by som to povedal, Penta chce mať dobré vzťahy s vládou, tak robí také veci, aby nemala konflikty s vládou v tejto mediálnej sfére. Do istej miery to platí aj pre dve veľké komerčné televízie. Mám na mysli Joj a Markízu. Osobitne tá Markíza na to teraz z toho mám aj trošku hrôzu, musím povedať, po tých správach, že ju kúpi finančník Michal Strnad, lebo síce sa to nahráva, ale tak poviem to tak komornom kruhu. To úplne to vyzerá, ako keby to Michal Strnad kupoval ako darček pre Roberta Kaliňáka z peňazí, ktoré Michal Strnad zarobil vďaka Slovenskej republike. Čiže on, ak to kúpi, tak to úplne vyzerá tak, že to bude televízia opäť v službách vlády. Možno nie v takomto najvulgárnejšom zmysle, že by si tam sledoval oslavné chorály na vládu alebo niečo podobné, ale že proste bude veľmi mekučká. Nebude ich kritizovať, že si to tam vedenie spravodajstva postráži a že tam tento fidesovský smer bude pomerne úspešný, lebo toto bol jeden z dôležitých kameňov Orbánovho úspechu, že on naozaj tie veľké médiá ovládol, nie priamo on, ale jemu naklonení podnikatelia to celé skúpili, verejnoprávna televízia, to je ešte úplne iný príbeh, to už fakt pomaly Severná Kórea. A čiže v tomto zmysle toto vidím kriticky. Akurát
napríklad, keď hovoríš o tej RTVS, tak tam sa to naozaj manifestuje. Takže oni vedia vec zbúrať, ale vlastne nič poriadne postaviť nevedia. Toto je napríklad pre mňa rozdiel výrazný oproti tým mečiarovským dobám, lebo čokoľvek si o tom myslím, ono to malo nejaký étos. To bolo dané samozrejme tým, že vznikla republika, bolo také zopätie národovectva, že my teraz ideme niečo budovať a stavili to vlastne aj s ľuďmi, ktorí ti nemuseli byť politicky blízky, ale oni sa kultúre rozumeli, vedeli aj napísať článok, urobiť reportáž, boli to ako z dnešného pohľadu takí naftalínoví detkovia, ale vedeli to robiť. Dneska tam vlastne nikoho kompetentného nemáš, kto by niečo také vedel urobiť, takže opäť oni tu RTVS akurát zdemolujú, nikto to nebude pozerať, oni si tam budú robiť akože trochu svoje propagandistické veci, ale to bude mať minimálny zásah. To, čo je rizikové, to je ten bulvár a veľké komerčné televízie. A tam sú pomerne úspešní, bohužiaľ. Tam myslím, že je dobrý príklad televízie TA3, ktorý, keď som tak sledujem zo pár už posledné roky, takže tiež prešla k tomu, že síce to možno nie je úplne, že by hlásali ako keby chválu garnitúre, ale minimálne vyčlenili tých ako keby redaktorov, ktorí boli problémoví pre súčasnú garnitúru a tak ďalej. Ja si myslím, že Markíza môže mať taký podobný model v tomto. Nemám príliš čo dodať, akurát možno s tým rozdielom, že TA3 bola dlhodobejšie podľa mňa ochotná počúvať na želania politikov, osobitne z tejto strany spektra, pretože z toho opačného, môj kamarát tomu hovorí, lebo ťažko sa mi to nazýva, vieš, máš to smerácké a potom, že ako nazveš to druhé. A sa tomu kedysi hovorilo pravica, čo podľa mňa nesedí, veď tam máš aj iné ako pravicové strany a nie je toto definičné z môjho pohľadu. Tak on tomu hovorí modernizačný prozápadný prúd, no tak tie strany modernizačného prozápadného prúdu väčšinou takéto ambície nemali, že by vytvárali tlak napríklad na TA3. Možno, že by si tam niečo vynútili, ale nemali tú ambíciu, takže sme sa to nikdy nedozvedeli, či by TA3 bola ochotná to robiť. Tá druhá strana bola ochotná vyvíjať ten nátlak a televízia bola chápavá k ich želaniam. Súhlasím rovnako. Aj keď tá TA3, akože mám pocit, že aj teraz sa už úplne posunula, aj keď ona bola vždy taká trošku. To sú tie médiá, dobre. Takže ty máš taký pohľad na to, že tá STVR síce ju zbúrajú, ale nebude to taká tá dokonalá hlasná trúba, ako bola za Mečiara, hej? Že... Nebude. A nemá ani šancu. Dnes už by to bolo vo všeobecnosti oveľa ťažšie, pretože vtedy si mal koľko? V zásade 2 televízie, akože niekto ešte pri českých hraniciach pozerával české televízie. To viem, lebo som bol jeden z nich. Ale nech bola tá STV akákoľvek, stále to bol významný informačný zdroj pre významnú časť obyvateľov. Dneska pri takom obrovskom priestore a možnostiach to bude proste marginalizované, keď to nebude profesionálne a sledovateľné, lebo to tie veľké komerčné televízie, aby som nechodil okolo horúcej kaše, tak mám samozrejme na mysli Joj a Markízu. Tie budú obľúbené, budú sledované, lebo to robia profesionáli a robia to dobre. A tam je priestor na to, aby to bolo účinné. Pri RTVS podľa mňa nie. To bude naozaj, to budú sledovať 4 babky na Horehroní a vybavené. Zase som celkom rád, celkom taký pozitívny pohľad na to, na tú STVR. Ja iba pripomeniem, že na stene môžete vidieť QR kódy, ktoré keď naskenujete, tak vás hodí na slajdo, takže budeme radi, keď už sa začnete pripravovať otázky, a ktorým potom neskôr prejdeme, čo bude super, ak už sa nad tým zamyslíte a samozrejme je možnosť priamo sa spýtať tuto. Dobre, poďme trošku ešte na tú druhú stranu, ešte predtým, ako prejdeme k tej globálnej situácii, ešte sa aj stále trošku vyhýbam. A to je teraz, že bavíme sa o tej súčasnej koalícii, alebo teda tej vládnej garnitúre, ale poďme k tej opozícii nešťastnej, že aj tam budeš toxicky optimistický, že je nádej, že to zložia, že to nejak poskladajú, že tá volebná, alebo teda predvolebná kampaň sa nejak podarí tej opozícii? Dlho nadýchuješ teraz? Snažím sa upratať si to v hlave, lebo tam je asi 7 vecí, ktoré sa mi bijú. Tak skúsim z toho najširšieho hľadiska. Ako už som povedal, podľa mňa je skoro nemožné. No. Je vysoko pravdepodobné, že strany terajšej opozície budú stranami budúcej koalície. To je tá prvá akože dobrá a základná vec.
Vychádzam z toho, že ten spôsob, akým koalícia riadi štát, akým spôsobom pomáha ekonomike a ako na to doplácajú občania, že to bude jednoducho neúnosné. Aj tie vnútrokoaličné spory a to, akým spôsobom ranený premiér komunikuje, to im proste nepomáha. Vieš, Fico nech bol aký chcel, tak z neho sršala nejaká sila, nejaká ráznosť. Teraz on to nahrádza proste vrešťaním, niekedy už naozaj úplne bezprizorným, že tomu ťažko rozumieš. Ono to bude mať publikum 20 a viac percentné, vieš, ale Fides pri tejto akože strašidelnej porážke, ktorú utrpel, tak získal 40%, vieš. Smer, keď na tom bol akože zle, treba v roku 2016, tak získal 28%. To už si dneska vlastne ani nevieš dosť dobre predstaviť. Čiže oni jednoducho budú mať malý výtlak a to zaplní ten priestor opozícia. No a potom dochádzame k tomu B, lebo ono je veľmi dôležité, v akom formáte, v akej sile. Tam kto bude. No a to ja si dnes netrúfam úplne odhadnúť. To bude strašne závislé od množstva rozhodnutí, kampane, ako si povedal, kondície jednotlivých lídrov. No ale tu som skeptický z toho hľadiska, že podľa mňa oni to zložia s obvyklým podozrivým, ako mu rád hovorím. A to máš navarené na katastrofu. To proste z môjho pohľadu, tam ma bude bolieť brucho ako pred chémiou a budem sa zvíjať a budem mi špatne, lebo budem vedieť, že to proste nedopadne dobre. A strany opozície modernizačného prozápadného prúdu podľa mňa robia veľmi málo a nie veľmi dobre, aby ho vytesnili alebo marginalizovali. Možno všelikto povie, že už je na to aj neskoro. Treba tiež objektívne povedať, že on je mimoriadne šikovný komunikátor. To je akože absolútny rešpekt. On vie tie témy dobre komunikovať. Niekedy že vulgárne alebo populisticky bársčo, ale vlastne aj veľakrát technicky úplne dobre a presne a zrozumiteľne. Čiže ten súboj je ťažký s ním. No a podľa mňa ho neustoja v tom zmysle, že budú to musieť. Zase sme pri ďalšej veci. Podľa mňa nikdy nemusíš s niekým ísť do koalície, ale oni budú mať pocit, že musia. Tak budú tam musieť ísť s ním a v situácii toho rozbúraného štátu, keď ty máš robiť ťažké rozhodnutia, to nebude dobre. No, smeroval som to k tomu, lebo jedna vec je, že teda pravdepodobne táto koalícia, ak neustojí tie voľby, tak otázka, či tá opozícia, nie že tam bude, ale či zloží tú vládu a ako. Ten nešťastná jedna politická strana, teda okolo ktorej chodíme, bude ten čierny Peter asi. Ale že ako, že, lebo teraz je tá aktuálna téma, že PSK trošku ako keby prišlo s nejakým možným teoretickým spájaním a tak ďalej. Saska to hneď ako keby dementovala, že nič také sa diať nebude. A za mňa ako keby môj pohľad na to bol taký, že jediná teoretická možnosť na to vytesniť tú jednu stranu, že by sa tie ostatné spojili. Samozrejme je to asi utopická predstava, takže ako keby, že nedávaš mi odpoveď, že... Ja som nevedel, či sa pýtaš na toto, ale keď sa na toto pýtaš, tak ja ti odpoviem. Ja na to mám dokonca aj názor. Podľa mňa by bolo správne, keby to zlepili dokopy. Teraz to poviem úplne otvorene. Mám na mysli progresívne Slovensko a demokratov. Čo ak som dobre pochopil všelijaké indície a náznaky, tak je to v zásade hotová vec, že to tak proste bude. Teda, že PS a demokrati budú kandidovať spolu, asi ako dvojkoalícia. No a radšej by kandidovali ako trojkoalícia, ešte spoločne s SAS. No a tam podľa mňa Branislav Gréling nehrá dobrú hru. Tu sa vo mne bijú trochu dve veci, lebo ja som bol vždy trochu taký odporca alebo skeptik vo veci, že hurá, musia sa všetci spojiť a neviem čo, keď sa všetci zjednotíme a spojíme, tak zvíťazíme a podobne. Pretože podľa mňa veď každá strana má úplne dobré právo ísť do toho sama a vyskúšať si to a veď potom sa to zlepí po voľbách, veď aký rozdiel. No, v tomto prípade je ten rozdiel podľa mňa mnohoraký. Jednak
z hľadiska očakávania verejnosti, že podľa mňa, keby my sme dostali na stôl nie že 20%, ale 30% stranu, lebo tak nejak by ti to zhruba vychádzalo, to je úplne iný pocit. To už naozaj vidíš ten fundament, pilier budúcej koalície, že to je naozaj niečo pevné, na čo to zavesíš, aj inak sa potom k tebe správajú tí ostatní, a tu mám na mysli aj obvyklého podozrivého Igora Matoviča, lebo on keď získa, čo podľa mňa získa niekde medzi 9 a 13%, tak on sa bude cítiť silný vlastne aj voči 20% strane, veď to nie je nejaký že strašný rozdiel, nehovoriac o tom, akým spôsobom bude pristupovať k tým menším, veď to už sme si vyskúšali. A keby proti nemu stála, alebo vedľa neho stála, tak toto povedzme, 30 plus percentná strana, tak to je proste úplne iná situácia povolebná. A vravím, aj tým voličom dáš, lebo aj to, že sa na to pýtaš, z toho je cítiť tá skepsa občianska. Hej, že veď my sa nepotrebujeme učiť v Maďarsku, ako poraziť Fica, veď my sme ho tu už 2-krát porazili. My sme ho dostali v roku 2010, aj 2020 od moci, v roku 2020 dokonca s ústavnou väčšinou, pričom vtedy ešte prepadlo tých 7% PS Spolu. Hej, že to by bolo naozaj, keby oni tam preliezli, to by bola že super ústavná väčšina voči Robertovi Ficovi, akurát sa to potom rozsypalo. Z čoho pramení nedôvera voči schopnosti spolupracovať, a podľa mňa už utvorenie tej trojkoalície ti psychologicky nejako pomôže. Že teraz mám na mysli u voličov vo vzťahu k tým politikom, že vy už ste preukázali schopnosť sa nejako dohodnúť. Tým, že ste uzavreli predvolebnú koalíciu, to je ľudia, ktorí nevideli politickú stranu zvnútra, čo myslím úplne bez urážky, tak vôbec nemajú potuchu, aké strašne ťažké sú tieto rokovania. Tam ide o peniaze, tam ide o ľudí, ktorí sa veľakrát strašne neznášajú, by si vyškrábali oči a zahrdúsili sa. A keď oni sú schopní dohodnúť sa na kandidátke, na financovaní, na kampani, už vysielajú silný odkaz: voliči, my tu sme pre vás a naozaj sme toho schopní. Toto proste nejakým spôsobom burcuje aj tú atmosféru. Dlho som rozprával, zakončím to tak, že toto všetko podľa mňa Branislav Gréling nešťastne riskuje, alebo vlastne pochováva. Podľa mňa on už to svoje rozhodnutie nezmení, ak sa nestane nejaká vážna vec, že by preferencie im klesli pod 5%, alebo také niečo. Oni sa teraz cítia silní a že vlastne my nič nepotrebujeme, veď rovnako ako pred voľbami sa môžeme dohodnúť aj po voľbách a tak ďalej. Neviem presne, čo má v hlave, ale proste takto to bude. Podľa mňa je to veľká chyba. A vidíš, ešte jednou vecou si pomôžem. Bude to podobná chyba, akej sa dopustil Andrej Kiska v roku 2019, keď odmietol trojkoalíciu z PS a Spolu, a teda vtedy by to bolo so Za ľuďmi, lebo naozaj predstavme si ten alternatívny scenár. To bola situácia, keď PS Spolu malo niečo medzi 15 a 17% strelím od boku. Andrej Kiska mal bárs okolo 10. Oni naozaj, keby vystrelili s prehľadom na 20%, tá mapa by bola niekde úplne inde, aj tá povolebná situácia by potom bola úplne iná. Podľa mňa to je chyba riskovať toto na novo. Lebo podľa mňa k niečomu takému sa dopracujeme. To si dobre pripomenul to PS Spolu, lebo tam to presne sa ukázalo, že ten Kiska nakoniec sa dostal do parlamentu s tými 5%, hej, že vôbec nie nejakými 10 a 15, ako on ako keby si myslel, že bude mať, keď odmietal tú koalíciu, takže to podľa mňa, že raz sme sa už mohli poučiť, alebo teda tie politické strany sa už mohli raz poučiť, snáď sa poučia znova. Neviem, či strana SAS to definitívne pochovala, ešte stále tam možno je nejaká nádej, možno nie, neviem. Podľa mňa veľmi nízka. Ja im do toho nevidím úplne dovnútra, ale s niektorými ľuďmi sa bavím a pochopil som to tak, že tá vôľa ísť samostatne je tam veľmi pevná. Dobre, spomenul sa aj tú skepsu občiansku a na to by som rád nadviazal, lebo ja som to ako keby ako predstaviteľ občianskej iniciatívy Nitre, občianska Nitra. A boli tu nejaké protesty, ešte mier Ukrajine, ako keby bolo nejaké vzopätie minulú zimu, potom to nejak akože ustalo, teraz sem tam niečo vyskočí, niečo sa objaví a cítim také, že ako keby z toho občianskeho sektora, že neviem, či to ticho pred búrkou, alebo len už naozaj také zabalenie zbraní, že čo je tá cesta, že nejak znova zbudiť toto nadšenie a nejak ako keby ten odpor, alebo ako keby, že už to nemá nádej, nejaké protesty veľké, alebo niečo v tomto zmysle?
Mne sa toto ťažko hodnotí. Z môjho pohľadu cesta k výmene vlády je politická, čiže cez voľby, že toto je naozaj predovšetkým robota politikov. Ja som chápal, prečo tie protesty vznikli a podľa mňa je veľmi správne, že vznikli. Jednak dali ľuďom nejakú náplň, hej, že nejakým spôsobom prejavíš vzdor, čo je v poriadku, ale bol som od začiatku extrémne skeptický voči tomu, že či to nejako zmení reálny výkon politiky, lebo veď v tomto majú v koalícii pravdu. Hej. My sme získali väčšinu vo voľbách a teraz máme právo naplňať svoj program alebo vládnuť. Hej. A to, že menšina proti tomu protestuje, čo je v poriadku, ale my nemáme v skutočnosti dôvod na to prihliadať. Takže podľa mňa, ak si niekto myslel alebo robil nádej, že tie protesty v tomto zmysle niečo zmenia, tak sa mýlil a potom bola ale chyba také niečo očakávať. Podľa mňa to naozaj treba brať ako politické školenie mužstva v tom zmysle, že navzájom sa povzbudzujeme, rozumiem, že tu nie som sám. Podľa mňa, keď tam niekto zlyhal, tak v skutočnosti tí politici, tí lídri. Ja na to rád používam slovné spojenie pastoračná činnosť, že tí politici majú povinnosť dávať ti nádej, alebo aby ty si počul, že nie si v tom sám. Lebo podľa mňa táto tvoja otázka pramení aj z takého pocitu bezmocnosti. Hej? Že prišla táto sebranka, naozaj tu demolujú štát, ignorujú zákony, prepúšťajú svojich ľudí, vyvádzajú Slovensko do nebezpečenstva medzinárodného a tak ďalej a že ty sa opúšťaš. A podľa mňa je povinnosť alebo práca politických lídrov, v tomto prípade opozičných, naplniť ťa nejakým optimizmom. My vás v tom nenecháme. Hej, my sme tu s vami. Že my na to budeme pamätať, my za vás pôjdeme na tie barikády a naozaj presvedčivým spôsobom ti niečo také tlmočiť. Podľa mňa, kým to vidíš, inak to poviem, podľa mňa Ficovi voliči tento pocit mali. Lebo ten pocit zmaru, ktorý ty zažívaš, možno, že vtedy opoziční voliči Smeru, Hlasu a tak ďalej, SNS, mohli cítiť počas Matovičovej vlády. On vtedy túto svoju politickú pastoráciu vykonával veľmi úspešne a dobre. No a ja toto nevidím teraz na tejto opozičnej strane. Ale samozrejme je to veľmi ťažké, takže len konštatujem, že nemáme pastiera. Alebo takto opoziční voliči nemajú pastiera. Hej, ja si ho nepýtam, ale podľa mňa opoziční voliči vo všeobecnosti si ho pýtajú. Ja si myslím, že to sedí, veď sme sa točili o tom spájaní a ja si myslím, že to je presne tá potreba toho nejakého tej symboliky, že je nejaká nádej. A dobre, teraz prejdem k tomu globálnemu, ktoré sme teraz trošku obchádzali a to je napríklad to najaktuálnejšie v Maďarsku. Tak ja som počul aj Arpada Šoltésa, ktorý to celkom akože zaujímavo komentoval teraz to Maďarsko, aj Petra Maďara, že čo si ty myslíš, teda ako keby je to pre nás teraz prospešné, pomôže to Slovensku vzhľadom na našu ako keby vnútornú situáciu, že ako toto vnímaš? Ja tu mám od Arpada úplne odlišný názor, lebo on to vlastne bere ako katastrofu. Hej? Že síce je dobré, že Viktor Orbán bol porazený a odsunutý z európskej politiky, pretože naozaj ako Putinovo baranidlo tam bol veľmi úspešný. A teda by som dopovedal tú Arpádovú teóriu, že teraz sa táto pozornosť Moskvy všetka presunie k nám a nám to tu rozbombardujú. A nebudeme sa stačiť čudovať. Podľa mňa tá pozitívna stránka veci je oveľa silnejšia v tom zmysle, jednak v tom európskom, že naozaj je veľmi dôležité, že toto Putinovo kladivo je preč. A potom aj pre Slovensko, možno, že z časti aj z hľadiska tej nádeje a presvedčenia, že pozrite sa, čo tam Orbán 16 rokov vystrájal a predsa sa občania dokázali poraziť. Ale oveľa dôležitejšie je pre mňa, že Robert Fico zostane na tej európskej scéne sám a bude mať oveľa obmedzenejšie, a to naozaj dramaticky obmedzenejšie možnosti, ako Slovensko vyháňať z Európskej únie a robiť z neho páriu.
Čiže ja toto berem výsostne pozitívne. A bez ohľadu na to, čo Peter Maďar bude robiť, ja si o ňom nemyslím, že on by bol nejaký superkovaný demokrat, reformátor a neviem čo, ale to je ich maďarská robota. V skutočnosti s tými, že máme, pre nás je to podľa mňa na 97% dobrá správa. Čiže v kontexte pôsobenia ako keby v Európskej únii, hlasovania a tak ďalej, že, alebo aj teda ten zmysel, teda to chodenie do Moskvy, hej, že to teraz chodil Fico a Orbán a teoreticky už asi bude musieť sám chodiť. On tam bude chodiť samozrejme aj sám, ale on je v týchto veciach zbabelec, hej, že on vie napínať svaly v Bratislave a v Moskve a tak, ale keď sa naozaj ocitne na tej európskej pôde, kde on nemá žiadnych spojencov, kamarátov, nič, naozaj na tej najobyčajnejšej ľudskej úrovni, lebo aj tá je dôležitá, proste bez ohľadu na to, či si premiér, prezident, si stále aj človek. On je tam úplne opustený a nikto sa za ňoho nepostaví, naozaj nikto, on tam všetkých dourážal do špiku kosti. A teraz bude úplne sám, lebo ten Viktor Orbán proste on kopal inú ligu. Z rôznych dôvodov, to je na inú debatu, ale proste on tú silu mal a Robert Fico sa veľmi rád za ňoho schoval. Teraz, keď tam zostane sám, podľa mňa nájde si nejak jednu, dve symbolické veci, kde akože bude nástojiť na niečom, ale všetko dôležité už väčšina Európy si presadí. Proste nebude mať Slovensko tú silu stáť v ceste. Hej, tak aspoň nejaké pozitíva, hej, aj z toho. Veď už sme ich narátali, 42 podľa mňa. No ja sa veľmi teším z tohto tvojho toxického optimizmu. Možno by som to ani nenazval, že toxický, ale fajn. Pribúdajú tu už otázky na slajdo, takže ja už za chvíľku prejdem k ním. Ja už ti dám len poslednú, potom ešte a už potom dám priestor na otázky. Ja ešte tak, ako keby, že najbližšie nás čakajú tie komunálne voľby. Že či ako vidíš tie komunálne voľby, že pomôže to nejak tej aj opozícii a tak ďalej, tú situáciu to nejak pomôže zlepšiť, alebo to bude iba takéto, ako sme boli kedysi zvyknutí, že to bola taká ako keby rutina, že tie komunálne nehrajú až takú rolu na Slovensku ako tie parlamentné. Tu ja sa musím úplne čestne priznať, že to ide úplne pod mojím radarom, akože naozaj komunál vnímam veľmi útržkovito až okrajovo. Jediné, čo mi v tejto súvislosti nápadne, že toto nebude dobrá správa. Mne to zatiaľ vychádza tak, že Progresívne Slovensko tam veľmi neúspeje ako opozičný líder. Obsadia podľa mňa málo postov, ktoré by chceli. Čo vyšle signál do zvyšku opozície, že oni nie sú až takí siláci. To vlastne bude odrádzať napríklad SAS od toho, aby išli do toho širšieho bloku. Že neukážu tam svaly. Ale to je len veľmi môj ľahučký odhad. A vplyv pre parlamentné voľby potom o rok podľa mňa bude kozmetický. Čiže v podstate hovorí, že ten komunál bude taký trošku taká tá formalita v zásade. On nám niečo ukáže. Vieš, a teraz si ťažko viem spomenúť, ktoré to boli voľby, keď dostal Smer taký strašný výprask pri tých voľbách do VUC. Asi 2014-13 to bolo? Teraz sa mi ťažko na to spomína. Bolo to pred tými parlamentnými potom. Nie, skôr to bolo, keď Erika Jurinová sa stala primátorkou a Vyskupič. 13 alebo 14 to bolo, som si skoro istý, veď Marián Kotleba sa vtedy stal županom v Banskej Bystrici a to veľmi silne indikovalo naozaj dramatický prepad popularity Smeru, čo sa potom manifestovalo v parlamentných voľbách. Akurát teraz už ten indikátor vlastne bude oveľa slabší, čo je taká trošku okrajová téma, ale že Smer vlastne do tých volieb skoro nejde, respektíve nejde tam tak, ako sme boli zvyknutí od tejto veľkej strany plnej kádrov, báš, čo si o nich mohol myslieť, ale oni boli naozaj schopní obsadzovať primátorské, županské miesta úplne hoci, kde teraz oni vlastne po viacerých krajoch, ak som dobre pochopil, ani nenasadia kandidáta na župana, vieš, oni budú v Prešove podporovať Mazureka, to z toho sa ti varí mozog, vieš, že toto čo je, že to je vlastne hanba pre stranu tohto typu, že môžeš chápať, že sa zbližujú s republikou a tak, ale že takáto strana, premiérska štvornásobná, ona nie je schopná nasadiť vlastný káder v najväčšom slovenskom kraji, ak sa nemýlim, a namiesto toho podpory nejakého rozdrapeného nácka, že to je absurdné.
Tam to krásne bolo ukázané na tej pani poslankyni Beňovej, ktorá to dokázala už nejak preglgnúť, že už je to zrazu Mazurek. Vravím, táto flexibilita, to ešte, že chápem, ale ako môžeš prejavovať takúto slabosť, že nemáš káder na župana? Dobre, ak tu má niekto priamo túto hľadisku otázku, tak keby sa už prihlásil sa, dostane mikrofón a ja zatiaľ prečítam prvú zo slajdov, pretože tá naväzuje na tú našu tému komunálu. No, prvá otázka je, že neviem, či budeš vedieť odpovedať, ale že či Sloboda, Solidarita a PSK, že čo robia najhoršie pár mesiacov pred komunálnymi voľbami? Neviem. Snažil som sa teraz na niečo spomenúť, lebo občas mám kamaráta, ktorý robí politické marketingy a poradenstva a takto a myslím, že sa niečomu venuje aj v Nitre a už si spomínam. A teraz vlastne nebudem hovoriť svoj názor, ale teda vec, ktorú mi rozprával človek, že sú extrémne nešikovní v rokovaniach a majú pocit, že sú veľmi silní a v skutočnosti nie sú takí silní. A to je teraz vo vzťahu k PS. O SAS naozaj netuším, ale teda, že PS je príliš presvedčené o svojej sile a neprejavuje schopnosť rokovať v teréne o koalíciách. Takto som počul, to vlastne výnimočne nehovorím svoj názor a nedávam naň žiadnu záruku, ale je to informovaný a kvalifikovaný človek, ktorý mi to hovorí. Čiže znova tá téma kvázi spájania. Je aj niekto tu, kto by sa rád spýtal naživo? Super, tak môžem mikrofón poprosiť? Ďakujem, Michal. Ja mám jednu otázku na vás. Ja si moc dátumy nepamätám, takže možno asi pred rokom, keď bola taká tá éra tých protestov a fakt sme chodili do tých ulic a vznikla tedy tá iniciatíva na generálny štrajk. Že aký je možno váš názor na to? Ja v tom období poviem otvorene, že som bol veľmi veľký zástanca toho generálneho štrajku, aj keď, vieme, jak to vznikalo, ale možno taký nejaký váš názor, lebo odtedy fakt tie protesty išli zase, bohužiaľ, do takého jemného, jak sme to tu povedali, takého, povedzme, spánku, nazvime to spánkom. Dík. Ja som mal k teórii generálneho štrajku mnoho kritických až zdrvujúcich výhrad, ktoré mi zostali. Ono to v skutočnosti nemá logiku. Ani terminologicky, ale ani obsahovo. Ono je to vlastne spojené, pretože ten generálny, to znamená, že všeobecný štrajk, že naozaj celý štát v zásade, alebo naozaj jeho drvivá väčšina sa postaví vláde alebo mocenskému suverénovi a povie mu, že no pasaran, že tadiaľ to už nie, my tu proste budeme stáť a toto cez nás neprejde. Ale na to, aby ste také niečo mohli urobiť, musí vás byť drvivá väčšina. A to pri všetkých výhradách a občasnému smiechu voči kumulatívnym preferenciám koaličných strán, ktoré teraz pakruky mi vyjde nejakých 27, úplne smiešne, ale stále je to 27%, k tomu si pridám takých, že 15 až 20% buď nerozhodnutých, alebo tak latentne priaznivcov. Takže to je vlastne polovica, asi viac ako polovica štátu, ktorá netúži pridávať sa ku generálnemu štrajku so žiadnym spôsobom. Takže v tej chvíli neexistujú základné východiská na to, aby sa niečo také mohlo uskutočniť. Treba sa uspokojiť vlastne ani nie so štrajkom. To je tiež, na to naozaj treba veľkú väčšinu. Veď to asi nebude náhoda, že niečo také sme reálne mali, veď slávny generálny štrajk počas novembrovej revolúcie, keď naozaj proti vládnucej komunistickej strane stálo niečo medzi 80 a 90% ľuďmi, tedy to naozaj má logiku. Alebo potom niečo také som zachytil, to bolo myslím počas prvej Dzurindovej vlády, keď sa robili tie prvé naozaj mimoriadne nepopulárne opatrenia a nezamestnanosť vystrelila niekam k 20%, to už si dnes nevieme ani dosť dobre predstaviť. A naozaj boli širokánske spoločenské vrstvy, ktoré s tým boli nespokojné, takže vtedy sa to skloňovalo a malo to na svojej strane vtedy aj koalíciu odborových zväzov. Dneska nič také nebolo, takže mne to tam proste nejako nevychádzalo. Je mi ľúto.
Dobre, ja teraz dám ďalšiu otázku zo slajda a kľudne si znova sa pripravte, ak niekto ďalší by chcel. Tu je otázka, že ako je možné, že PSK, ktoré nikdy vo vláde nebolo a je momentálne najsilnejšie, si nevie poradiť s podozrivým, ktorý vo vláde bol a pokazil všetko, čo sa dalo? No, dobrá otázka, že? Lebo obvyklý podozrivý je dobrý komunikátor. V progresívnom Slovensku podľa mňa urobili hrubé komunikačné a strategické chyby, keď nedali jasne najavo, že proste oni s ním nebudú mať nikdy nič spoločné. Oni okolo toho tak tancovali, vajatali, nie je to náš ideálny partner a nech sa tu postaví do 4. radu a neviem čo. Podľa mňa tam oni mali, poviem to tak vulgárne, zarezať ho. Hej, nemyslím to samozrejme doslova, ale v tom období, keď bolo po parlamentných voľbách, bol naozaj veľmi oslabený. Potom myslím, že v európskych voľbách úplne zhorela tá strana. To bola naozaj príležitosť. Naozaj mi tie vulgárne obrazy napadajú. Proste urobiť mu zle, ale treba povedať, že na to potrebuješ aj viacerých. PS, dobre, je to a bol preferenčný líder, ale stále je to, že rátajme niekde medzi 17, 23, 4%. Oni stále nemajú tú silu treba z tej 35% strany, čo už teda niečo znamená, keď tá si dupne. Oni si aj mohli trošku podupkávať, akorát potom prišlo KDH, že vlastne čo je na tom Matovičovi také zlé, SAS, že no tak vlastne veď musíme mať niečo. No, čiže nebol jednotný front a aj tí, ktorí chceli toho Matoviča odstrániť, tak to v skutočnosti nemysleli do dôsledkov. No a dopadlo to tak, ako keď robíš takú polovičnú prácu. No, vlastne akurát mu dáš ďalšie dôvody, nie, že on by ich mal málo, ale dáš mu ďalšie, aby ti pri najbližšej príležitosti pichol kinžal pod rebro, čo on v tomto je naozaj majster a aj to opakovane robí a ani nemáš ten výsledok. Čiže to je naozaj, že strata a strata. A stále sa vraciame k tomu spájaniu, hej? Že to by možno bolo teraz to riešenie, že by bol do veľkej miery, áno, postup, áno. Ty tak... keby si mal naozaj ten 35% blok, ja z tohto KDH dávam z mnohých dôvodov nabok, asi si aj ťažko vieme ich predstaviť už v predvolebnej koalícii z PS a vlastne aj neviem, či strategicky by to bolo dobré, to by mnohých voličov odrádzalo, či z jednej alebo z druhej strany. Ale áno, keby si mal hen ten 35% blok, ono by to znelo naozaj úplne inak. No KDH tam dalo presne ten príklad v minulosti, keď sa pokúšalo to PS spolu s tými záľuďmi, tak vtedy KDH prišlo s tým modelom, že síce nemôžu ísť PS-kom do koalície, ale mohli by ju nejak tak ticho podporovať. Takže tiež by sa možno mohli inšpirovať, ale to už akože je minulosť. Videl som tu aj ruku ešte tuto v hľadisku. Je tu ešte nejaká otázka priamo? Aha. Možno mikrofón. Dobrý večer, Marian. Ja obdivujem tie znalosti takej tej politickej komunikácie, pravidiel, následkov politickej ceny. Len tu máme jeden problém, že podľa mňa to funguje v politických stranách, lenže strany Borisa Kollára, Zoroslava Kollára, Smerohlasu nie sú politické strany, sú to mafiánske organizácie. A teraz my s nimi chceme bojovať slušne, áno, PSK, Korčok a podobne, rukavičky. Videli sme, čo sa stalo v Maďarsku. Západné tajné služby zakročili. Ukázali, aké nahrávky majú na Siarta, na Orbána. Možno povedali, že vyťahneme ďalšie veci, pokiaľ neurobíte, nebude kľud, nestane sa nič pred voľbami, niečo z toho, čo Arpád predpovedal. Takže neviem, pomôžu aj nám západné tajné služby. Ja nechcem, aby nám pomáhali západné tajné služby. Ja to hovorím úplne otvorene. Toto podľa mňa nie je želateľný scenár. Toto je naša vlastná domáca úloha. Technicky aj ináč podotknem, že my akože technicky nevieme, či tie nahrávky odkiaľ vlastne pochádzali. Či to vlastne neboli nahrávky maďarskej tajnej služby. Môj kamarát na ilustráciu tohto používal, to bolo presne za čias Mečiara, keď vlastne boli tie nahrávky Hudeka s Lexom, ak sa nemýlim, vo vzťahu k Michalovi Kovačovi mladšiemu.
A ono potom vyšlo najavo, že to boli nahrávky SIS, že to vlastne SIS nahrávala svojich vlastných ľudí a nejakým spôsobom sa to dostalo von. Čiže nevieme, aká toto bola spravodajská hra. Bola to spravodajská hra celkom určite. Naozaj bez kompetentnej tajnej služby sa k nahrávkam maďarského a ruského ministra zahraničných vecí nedostanete. No ale to na okraj, že akože zatiaľ nevieme. A no, ako som vravel, ja nechcem, aby nám pomáhali západné tajné služby, alebo aj akejkoľvek. Toto je naozaj práca, ktorú my si tu máme odrobiť sami. A podľa mňa naozaj sme toho schopní, veď ja som to tu už aj vravel. My už sme ukázali, že vieme poraziť Roberta Fica a on v skutočnosti, a to opäť sa budem opakovať, nie je to Viktor Orbán v tom zmysle, že on nemá 30, už vôbec nie 40%. On si tu nevybudoval taký establishment propagandistický, hospodársky a iný, ako si vybudoval Viktor Orbán. Toto je naozaj robota pre občanov a tie politické strany. Sa tu o tom rozprávame, že pri kompetentnom manažmente očakávaní a politickej stratégii to je v skutočnosti úplne hrateľné. Čiže stačí si urobiť domácu úlohu. Ja viem, že to nie je jednoduché, ale tak to podľa mňa sa má robiť. Máme ešte nejakú ďalšiu otázku z hľadiska? Aha, vzadu. Ja by som predsa na to nadviazal. Tie nahrávky Siarto Lavrov, tam v podstate nevieme, koho odpočúvali. Ja nie som akustik, ale mne to znelo, že ten Lavrov tam znel čistejšie, jak ten Siarto. Takže pripustme teda, že špekulujem, že nahrávaný bol Lavrov, neviem, nejakými pobaltskými štátmi napríklad, alebo tajnými službami. Špekulujem naozaj iba, ne? Že v šuflíku, keby mali tieto tajné služby ešte niekoľko takýchto nahrávok, ja neviem, teda slovenskú zahraničnú šťuku, keby, to si neviem predstaviť, ako úplne, že by mali odpočúvanú, ale neviem, Katku Roberta, že by mali odpočúvanú, proste, že toto v šuflíku môžu mať a využívať to, ako nám sa to môže, že je to fuj. Ale je to niečo, čo robia povedzme Rusi už dlhé roky proste akože, a teraz sa tváriť, že je to fuj, veď my sme tí demokrati, my sme tí dobrí proste, ktorí takéto veci nerobia. Jak sa hovorí, že kým si pravdou bude topánky lož obletí tú zemeglu 3-krát, takže to je nerovný boj. Že či to nie je akceptovateľné aj v tých demokratických krajinách, že troška používať aj tie metódy, aby sme ten nevyrovnaný boj troška nejakým spôsobom vyrovnali. Mne sa zdá, že v zásade už som na to reagoval, lebo aby som sa opakoval, že my to v skutočnosti nepotrebujeme, že v skutočnosti to môže podľa mňa ešte aj narobiť viacej škody ako úžitku, ale teda aby som povedal aj niečo nové, tak položartovne. Roberta Fica podľa mňa nikto neodpočúva, lebo naozaj jeho dostať na telefón je veľmi problematické. A no, Juraja Blanára podľa mňa aj niekto nahráva, ale potom to rovno hádže do skartovačky, lebo to akože, že fakt, že čo s týmto, hej, že... Dobre, vďaka za tieto otázky. Ja ešte položím, tuto mám v sláde nejaké posledné a potom by sme dali ešte poslednú z hľadiska a myslím, že akurát naplníme náš čas. Toto je otázka, čo súvisí tým, že sme sa bavili o tom, my sme to načali, že či tá koalícia vydrží do tých volieb, lebo toto je otázka, že ako keby Taraba, Huliak, Matúš Šutaj-Eštok aj Fico vlastne idú proti Dankovi, že či Danko je ten, ktorý to vydrží do volieb. Ja dôverujem Andrejovi Dankovi, že on sa zatne. A teraz to myslím aj v skutočnosti v dobrom, lebo ono to naozaj musí byť... Veď vcíte sa do jeho kože. Hej? On vypadol z SNS parlamentu v roku 2020. V podstate všetci sme ho odpisovali. Dobre, poviem to, nebudem to prenášať na vás, tak poviem na seba. Ja som ho odpisoval, že toto je vybavené, keď ho sa opätovne nechal zvoliť za predsedu po roku 2020 a pošliapal sa si tým po vlastnom jazyku, keď hovoril teda, že on z politiky odchádza.
tak ja som v podstate si gratuloval, alebo Slovenskej republike som gratuloval, lebo proste s týmto človekom je SNS zase na ďalšie volebné obdobie vybavená mimo parlamentu. A on urobil naozaj neskutočné penzum práce politickej v tom, že tam poznášal tých ľudí. Myslím si o nich asi zhruba to isté, čo vy. Ale tiež to bola práca ich tam dostať. Získal tých 5 niečo percent. No a pozrite sa teraz, že veď on to aj úplne otvorene hovorí, hej, že pri formovaní koalície mu zostali nejaké ohlodané kosti. Ešte aj tie ohlodané kosti mu tí jeho vlastní ľudia, ktorých tam podonášal, všetky poodnášali. Jedno ministerstvo, ktoré si proste krvopotne tam spravil, tak dostane Rudolf Huliak, čiže proste naozaj dýka do srdca. Hej. Ja si občas spomeniem, keď prezidentka Čaputová odmietla Huliaka vymenovať za ministra životného prostredia vtedy, tak Andrej Danko sa nechal počuť, že Rudolf Huliak sa ešte dotkne moci, veď vy uvidíte, teda dotkne výkonu, tak nejak to povedal. No naplnili sa mu tie slova, opäť kamienok do mozaiky teórie, že dávaj si pozor na to, čo si želáš, lebo by sa ti to mohlo splniť. No, naozaj všetky tieto veci, sedí tam chudák proste v tom parlamente ako podpredseda, nič z toho nemá, ešte tam musí riadiť schodzu, ešte sa mu smejú, že je opitý. No, vtedy vlastne úplne najlogickejšie by sa človeku zdalo, že a ja vám to tu proste zarežem, že aj tak z toho nič nemám a on drží naozaj veľmi poctivo v tomto, on je politik vlastne takého najstaršieho strihu, že keď získaš moc, tak ju proste držíš, až ti zbelejú hánky a nepustíš, kým ti to proste nevyrvú z rúk. No a keď skončíme s tými obrazmi, tak poviem, že áno, ja si myslím, že on to udrží do konca. Že on vlastne je taký zázrak materiálovo technologického inžinierstva, že na ňom môžeš proste rúbať drevo a kuť kolajnice, ale proste on pevne drží. Myslím, že dáva logiku to, čo hovoríš, pri tom, čo si naozaj prežil. A tiež si pamätám tú jeho legendárnu tlačovku po tých voľbách, vtedy, kedy tam skoro plakal na tej tlačovke. Alebo veď to už je koľko, rok či 2? Čo napísal ten otvorený list Robertovi Ficovi, kde sa proste on vyspovedal z toho, aké strašné veci sa mu dejú. A všetko je to inak pravda. To je úplne vážne. Teraz dopoviem, že od neho vlastne máme najlepšie informácie o tom, ako to vo vnútri koalície, v tom najvnútornejšom vnútre, ako vyzerá, v zmysle, že je tam hradba ľudí, obžalovaných štruktúr napojených na stranu Smer, a takéto bezpečnostné jadro, ktoré je tam úplne vo vnútri s Robertom Ficom a Boh vie, čo mu tam rozprávajú. A je to tak pevne zomknuté, že sa tam nedostane predseda koaličnej strany, aj keď búcha na dvere a zjape, že Robert, ja sa chcem rozprávať. A on mu hovorí, že sa porozprávaj. Dobre, ja mám ešte jednu otázku zo slajda, poslednú. Je ešte nejaká posledná otázka z hľadiska? Ešte posledná možnosť? Ak nie je dobre, v poriadku, ja položím ešte túto zo slajda, ktorá ide trošku teraz mimo von zo Slovenska, že neviem, či sleduješ túto tému, ale že čo hovoríš na to, že slovinský predseda parlamentu chce vypísať referendum za vystúpenie z NATO. Ja o tom priznám sa, že vôbec nič neviem. Ja som to tiež, sa priznám, nezachytil, ale teda... Vôbec sa nehádam. Veď typujem, že je to nejaká vnútropolitická hra nejakého človeka, ktorý si chce takýmto spôsobom prihriať polievočku. Ale využijem to na to, aby som to premostil na veci, o ktorých niečo viem. Toto v skutočnosti podľa mňa, nehovorím, že priamo v takejto podobe, ale v nejakej podobnej bude hra Roberta Fica pred následujúcimi voľbami. Z dôvodov, o ktorých sme hovorili, on sa nebude chcieť príliš rozprávať o stave Slovenskej republiky dovnútra, ale o medzinárodnej situácii a o tom, v akých sme rozbúrených vodách a niečo, či sa vlastne nemáme otočiť na východ. On to už vlastne pomerne otvorene rozpráva a on sa podľa mňa pokúsi prevrátiť stôl takouto nejakou témou, že rozprávajme sa o NATO alebo proste o niečom podobnom. Takže vnímam to ako mimoriadne nebezpečnú hru, bez ohľadu na to, že vôbec neviem nič o vnútornej slovinskej politike, ale veď máme aj relatívne čerstvé príklady toho, keď si politik myslel, že to bude aká bohovská sranda, takéto referendum. A vieš, keď sa ľudí na niečo spýtaš, ono je vždycky riziko, že oni ti potom niečo povedia. Takže
A že úprimne odpovedia. No a že úprimne odpovedia. Čiže v tomto prípade to bude jedna z tých extrémne nebezpečných vecí, o ktorých som hovorila. Takto ja si myslím, že v Slovensku dovnútra je to inak, takže ak také referendum naozaj bude, tak akurát potvrdí príslušnosť Slovenska v NATO, ale aj tak už to, že to tam nastolíš vôbec, tak je to nebezpečná hra. Naozaj, že tým otvoríš prúdy, ktoré majú byť zatvorené úplne právom. Dobre, teda ďakujem. Ďakujem Petrovi Tkáčenkovi, že si našiel dneska čas a prišiel sa s nami porozprávať to do Nitry. Ja vám ďakujem, že ste ma pozvali. A budem rád, keď budete sledovať sociálne siete Chillout baru alebo naše iniciatívy Občianska Nitra, kde určite nájdete ďalšie akcie a ešte také malé promo. Túto sobotu iniciatíva Férové voľby robí také celoslovenské stretnutie, kde tiež môžete prísť a tiež nájdete na sociálnych sieťach. Je to iniciatíva, ktorá sa pokúsi ako keby zamerať na stráženie férovosti a transparentnosti volieb najbližších, čiže aj tu dávam do pozornosti. A teda ešte raz ďakujem a prajem pekný večer.